Čaute ľudia, tu Abing. Nechoďte správy. Ešte raz. Čaute ľudia. Nešúkaj tam. Čaute ľudia, tu Abing. Dneska vás vítam u nového videa z hry Brawl Stars. V dnešnom videu budeme mať ďalšiu challenge. Minulé video sa vám páčilo o challengeoch. Takže dneska tu máme ďalšiu. Dnešná challenge bude: môžeme strieľať iba mimo kríkov. Ja som Dynamite, takže mne to bude jedno. Ale Mikimu to tak jedno nebude. Na tejto mape máme takú istú, nejakou náhodou, čírou náhodou, však my sme čarodejníci. Máme tú istú mapu ako minulé. Moc sme sa ani nehrali od minulého videa, ale tak už nebudeme zdržovať. Takže spustili sme sa v hre. Normálne hovor na hlas. Čusbus, autobus. Budeme hrať asi kalhoty. Ako hráme challenge, že aj v kríkoch nemôžeme strieľať. Hej, mali by sme to hrať naopak. Alebo počkaj, nie, takto. Ty, vyber si, chceš strieľať v kríkoch alebo mimo kríka. Ty budeš strieľať iba v kríkoch a ja iba mimo kríka. Ok? Dobre. To bude challenge. Challenge začína 3, 2, 1 teraz. Ja nemôžem strieľať v kríku a ty mimo kríka. Kámo, to je challenge, to ešte nikto nevymyslel na slovenskej scéne vlastne. Jau. No vidíš, pozrite na toho Nuba. A pozrite na tohto Alexandre. Vlastne ide posiť po pávre a nič nerozmýšľa. Ja mám vlastne tú lepšiu pozíciu, potom si to možno aj vymeníme. Neviem, či v ďalšom videu, alebo v ďalšom... A ten kok vypadá ako cigán. Ty vyzeráš ako cigán, sa pozri na seba. Ja vlastne... Nemôžeš strieľať. Ty had, nestrieľaj, utekaj iba. Vidíš, ja to mám proste ľahučka. Nechoď za ním. Počkaj, ja som strieľal v kríku, či? Čakaj, na teba počkám. Ja by som chcel teraz ísť do kríka a zakempiť sa, aby som ho nachytal, vieš? Ale to sa nedá. Všetko to nedá. Teraz pozerajte na ten jump. Aha. A teraz si pri ňom. Ale si nemôžeš strieľať! Videla Miško, či Miki, sorry. No tak. Tak to ja ho nachytám. Ty sa premiestni, hej, aspoň tak kde. To bol mužský výkrik, ako hovorí môj kamarát. Ja neviem si kríky. Ty si fakt... Toto. Ten Frank čo robí? Oni si fakt myslia, že vyhrajú, ale nemajú šancu proti nám. Takže proti tebe, hej, ale tak proti nám, nie. Ja tam budem dávať obrázky normálne, to zapchať. 8 strík. My sme 8 krát vyhrali za sebou. Gadže na peniť. Strašne vtipné. Dobre, poď. Počkaj, musím si predsa otvoriť. Teraz si to vymeníme? A nie, ešte jednu dáme takú. Ešte jednu si dáme takúto hru. Buba. Bo ty si to vôbec... Buba, hej. Kamo Buba, on nevie vôbec hrať Bravko. Ty zase tu rozoberáš mobil, ty si fakt... Neviem. Nestrieľaj, potom si to vymeníme. Ak to budeš dodržovať, tak si to premeníme. Ak to dodržíš všetko, hej? Tak si to potom vymeníme a to bude strašná halus. Počkaj, nemôžem si dať? No poď teraz. No sprejuj, poď, sprej. Ja, ty sa môžeš hýbať pri strieľaní, čo si? Mental? A ja som ho zabil. A teraz ten Mike. Netuší. Kam to bol? Cigán nás zo stavby ide. Ty môžeš strieľať, či hýbať sa. Čo si? Vy? Cigán zo stavby. Tak teraz chod do kríku, hej, choď. Ja ich nachytám. Veď sa hýb normálne. No vidíš. Dobre, tak si to teraz vymeníme. Fakt, ten chlapec je retard, fakt. Retardovaný chlapec, otvoríme si hviezdičku. O! Epic. Hýba. Ty kokos! Aha. Čo dosť? To je skin? Kámo, za chvíľu už budem ako keby na Dynamiteovi. To sme časy. Dobre, takže sa teraz meníme, kámo. To bude pre mňa hrozné, a pre teba to bude tiež hrozné. Bo ty nestrieľaš ani normálne. Tak, ja tu nie som. Bro, čo opak? Nemôžeš strieľať. V tomto. Poď potom. Alebo nechoď potom už aj potom. Čakám, budem chytávať vlastne v kriku, takže to je nahodne. Teraz nemôžem. Ja nemôžem strieľať. Nedočiahnem. Jablky
Čo sere? To by mohol byť krásny zabudko, keby som to trefil. To sú kľavy, tomu sa povie kľaví ľudia. No alebo ja som moc dobrý, takže sa dobre uhýbam. Ja? Tých zabijeme. Nie. Debil. Ja nemôžem strieľať! Ja som nemohol strieľať, aby som ho vypol. Nie, vlastne strík máme v prde. Presne takto sa cítim, pozri sa na mňa. Takto sa cítim. Poďme hrať, pripoj sa. To bol krásny strík, proste 8, počkaj, nemám toho, 19 plnej veci. Na to som pušoval šeliaci. Dobre, 3, 4. Sa môžeš vyjebať, keď strieľaš. Ja? Víš, ja o tom to hovorím, že ty stále zomieraš. Teraz si treskám hlavu o gauč. Da proti mne šel obľúbený bas, tak som musel umrieť. Na počesť. Vidíš, a teraz nemôžem strieľiť. Tebe debilnému Miškovi. Veď hoď po ňou, ho zabiť. Doriti. Tak, ty máš také, môžeš strieľať účko, všetko, skáč, gadget, poď. Ja nemám gadget, Zraj. Kamo to, ak takto príde, tak sa ti mám zmyslieť, ešte, že nikto není doma. Ak to vyhráme. Sú. Á, zomrel. Ty kokos, tak to si dal tam. Ukáž, kde si? Voska. Nie, ty. Kráso. Aha. Sorry. Ha. Páči sa ti táto nová sezóna? Kámo, hneď sa mi lepšie hrá s tým Abiding Eaton. Hneď sa cítim o mnoho horšie, keď hrám s Bertým. Ďalo, čo mi to strieľať, kde chce. Dobre, musíme byť prvý. Alebo ja iba ťuchám sa mi nechce. Čo? Ja iba ťuchám sa mi nechce na mňa. Ale musíš byť bližšie tak. Ja ti dám tu normálne mobil k ústa, budeme hrať. Ukážem vám teraz fotku. Dobre, stiahnem nejakú z Google. Ako typek boskáva mobil. Takže. Ja som sa netrafil. No hovor hlasnejšie, alebo neviem. Neviem, počkaj, ideme. Tam je Leon. A oni majú Tam je Leon, asi... už není Leon. Tam je Rosa. Už není Rosa. Ešte je. Už není. A El. Primo. To je Franklin. Počkaj, ja zabijem Franklina. Nejazdí na aute. Nechcem zabiť Franklina. Tak nás bude nejaká tetka počuť vonka. Franklin. Poď zabiť Franklina. Trevor má viac. Nemôžem po ňom strieľať. A nie, ako rýchlo uteka sa mi zdá. Ty môžeš, len ty nevieš. Kamo nemôže to byť kde krík, alebo celé kríkové. Kamo, pekne vypli. Nechaj mi ju, Matko, Ty si obidvoch vypol, ale stretli sme. Chácha. A sme sa napápali, mali sme palacinky. Koľko si ich zbol? Ja veľa. Koľko? Povedz, ja som ťa... Ja som mal iba jednu. Ďalej hýb sa, čo tam stojíš? To je proste retard. Easy win, ty kokso. Videli ste ten gameplay? Proste Mickey sa zrazu objavil a klikol na tlačítko objaviť sa a všetci zomreli. To je. Obetoval. Tak dobre, idem umierať. Ty kokso. Idem umierať. Videli ste tento gameplay? Ja mu toto hľadám, aby ste vedeli, že... Ty mi tu tak... Jau! No vidíte. Keďže zomrel, tak to znamená, že to dodržia. Keby nezomrel, tak to znamená, že to nedodržia. Prečo sa Nita má stále naháňa, keď vie, že zomre? Kamo, na čo to robia tí ľudia? Zomrem! Nezomrem. No na čo to robila? Nechápem. Nechaj. Nechám. Aké bude ďalšie video? Strčili sme Mickeyho do kanála, strčili sme Mickeyho do vreca, hodili sme ho z mosta. Myslíte, že sa utopí? Napíšte nám do komentára. Bub sa z nás. Easy peasy. Ja som strelil v kriku. Dobre, na budúce. Za trest. Ja som dostal v kriku. Strelaj. A tam je power. Ideme poň? Ideme poň. Nie, prosím. Aha, ten noob! Tuči bomba ťa zabila. Za to, že som... To bol Daryl.
Dáme ešte jednu poslednú hru za trest. Vidíš, toto je zasa Rank. challenge, ktorá nám nejde. A my sa vymenili. Bobek, staviteľ. Ďalej, Miky, Ja musím do tých. ty si uvedom, že teraz si hlavný ty. Takže ak ty zomreš, tak potom po tú čestku už, či potom asi už zomrem aj ja, lebo... Nemôžeš strieľať. Ty si strieľal, ja vidím to, akože... Ty nemôžeš strieľať v kríku. Áno. Ja strieľam v kríku. Aha. Teraz. Aha, ty kokos, natáčame teraz ako keby 3 minúty a on, aha. No, pekne, daj mu to. Piško, neser ma. Fakt, dostaneš ban, hodím ti ban, kúkni. Pozri na tohto nuba, napríklad toho kluba. Strieľaj do ňo, nemôžem. Nemôžem strieľať. Zabij ho. Nemôžem strieľať. Nemôžem strieľať. Jau. Nech zabíja aspoň teba. Ahoj. Nezabijem ma. Teraz musíte diváci odpustiť, počkaj, tam dám možno. Nie, nerob to. Ale tak nejdem. Jeďuť. Bobo, vieš prečo má Bo? Lebo je Momo. Pozrite na toho profíka najväčšieho! Ty kokos! Je Rusa. Rýchlo do kriku, strieľam. Videl si to? Konečne legendárny play. No toto bol akože taký, akože fakt, že dobrý play. Na budúcom videu dáme 15 rank. Ďakujem za zliadnutie. Čus. Goodbye. Čus. Nie. To tam dám také akože sivé. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať like a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čaute.